Milé dámy, splniť hviezdičku je prvý krok, ako sa posunúť v kariére Mary Kay. Pre mňa prvá hviezdička znamenala úžasný zárobok, ktorý pomohol mojej rodine. Boli to prvé peniažky, ktoré mi urobili veľkú radosť a takisto aj mojim deťom. A tým rástla moja chuť pracovať v Mary Kay naďalej. Hviezdička? Wow! Tu musíš mať každý kvartál. Sú tam darčeky, sú tam kabelky a všeličo možné. Takže hviezdička je základ. Hodinka krásy, hviezdička, zdieľanie príležitostí. Ideme na to! Ja som sa rozhodla urobiť si hviezdičku pretože si uvedomujem, že splnenie každej výzvy ma posunie bližšie k mojim cieľom. A keď urobíte odvážne kroky, tak dáte najavo, a to aj samej sebe, že to myslíte vážne a môžu sa začať diať veci, ktoré sa dovtedy nediali. No a samozrejme, ako každá žena, milujem darčeky. Aby som splnila sen ženy, vďaka ktorej som spoznala krásu spoločnosti Mary Kay. A popri tom som si uvedomila, že toto rozhodnutie mi prinieslo myslenie, že sa ďalej viac už nechcem limitovať, ale chcem snívať vo veľkom. Prečo som si urobila hviezdičku? No predsa kvôli diamantu. Diamant je veľmi vzácny, pretože ho je málo a treba ho naozaj vydolovať z podzeme a tvorí sa v zemi veľmi, veľmi dlho. Mne to síce dlho netrvalo, kým som ho získala, ale o to vzácnejšie je, pretože som chcela pomôcť mojej úžasnej Ivanke, ktorá ma k Mary Kay priviedla. A netušila som, že prvý diamant získam práve tým, že pomôžem jej. A tak si myslím, že diamant pre mňa znamená vďačnosť vždy, keď sa na ňo pozriem. A ten druhý, to isté. Čím viac pomáhaš, tým viac diamantov získaš. Hviezdy ťa privedú k hviezdam. Mať hviezdičku je normálne, nemať hviezdičku je nenormálne a ja chcem byť normálna. Po covide som si povedala, že dokiaľ však tie ženy majú čo tu majú na tých sakách, hviezdičky a všetko možné, tak som si povedala, spravím si aj ja hviezdičku. Danka vysvetlila. Ženy, ktoré ma stretávali, hlavne spolužiačky v meste, kde bývam. Čo ty robíš? Hádam si nebola na Lipovsúci, či čo všetko? Neviem čo si. Poď, vysvetlím ti. Tak postupne začali kupovať. A hovorím, bol by v tom čert, aby si nezlepšili. Aj veľa sa rozprávala o tom. No a seminárny rok 2021 by Danka v novembri pripínala prvú hviezdičku, dostala som ten rebríček. No a takže tie ženy, ktoré som zaregistrovala, nevychádzali z ľudí, že v živote o spoločnosti nepočuli. Ako náhle začali používať, tak to malo účinok. V prvom rade to bol sklad. Chcela som mať sklad, aby som mohla pomáhať ženám. Spravila som centrum, odrazila som mnohé ženy, aby sa rozbehli, začali používať. A potom tie darčeky a to nadšenie, to je nenahraditeľné. Dievčatá, každý štvrtok hviezdička, lebo keď nebude hviezdička, bude plak slzičky a zistíte, že vlastne nikam sa neposúvate, že stagnujete. Mier na mesiac. Pretože to najhoršie, čo sa ti v Mary Kay môže stať, alebo to najlepšie, že pristaneš medzi týmito úžasnými hviezdami.